Ghost of Tsushima. Samurajská legenda, ktorá redefinovala herný svet. Vojna. Česť. Rozhodnutia, ktoré navždy zmenia osud bojovníka. Čaute. Dnes sa ponoríme do jedného z najvýznamnejších titulov posledných rokov. Ghost of Tsushima. Tento akčný epos od Sucker Punch Productions nás prenáša do obdobia, keď sa mongolská armáda rozhodla napadnúť ostrov Tsushima. Hráči sa vžijú do kože Jina Sakaja, posledného preživšieho klanu Sakai, ktorý stojí pred neľahkou voľbou. Zostať verný samurajskému kódexu, alebo sa stať tieňovým bojovníkom, ktorý využíva akékoľvek prostriedky na záchranu svojho domova. Obrovský otvorený svet, brutálne súboje, dôraz na historickú atmosféru a multiplayerový režim Legends robia z tejto hry jedinečný zážitok, ktorý si získal srdcia miliónov hráčov. Ak vás zaujímajú epické samurajské dobrodružstvá, výborne spracované súboje a hlboké príbehy, určite sledujte video až do konca. Poďme sa pozrieť, čo všetko táto hra ponúka. Príbeh. Osud bojovníka v čase vojny. Píše sa rok 1274 a japonský ostrov Tsushima sa ocitá pod náporom mongolskej invázie. Samurajská armáda je zničená, klany vyhladené a ľudia ponechaní na pospas nepriateľovi, ktorý nepozná zľutovanie. V strede tejto vojny stojí Jin Sakai, posledný preživší svojho rodu. Bol vychovaný v duchu samurajského kódexu. Verí v česť, priamy boj a spravodlivosť. No teraz čelí nepriateľovi, ktorý nepoužíva tradičné metódy. Mongoli podpaľujú dediny, mučia obyvateľov a šíria strach. Jin si musí položiť otázku: je česť dôležitejšia ako víťazstvo? Jeho hlavný nepriateľ, Khotun Khan, je strategický génius a psychologický manipulátor. Vie, že samurajovia majú svoje zásady a práve to proti ním využíva. Mongoli útočia nečakane, podkupujú spojencov a ničia všetko, čo im stojí v ceste. Jin postupne zisťuje, že ak chce zachrániť ostrov, musí porušiť všetky pravidlá, ktoré mu boli kedysi posvetné. Musí sa stať duchom Tsushimy, bojovníkom, ktorý útočí zo zálohy, využíva strach nepriateľov a nepozná čestný boj. Hrateľnosť. Ghost of Tsushima ponúka jedinečný bojový systém, ktorý umožňuje hráčom vybrať si medzi dvoma odlišnými štýlmi boja. Samurajský štýl je založený na priamych súbojoch, precíznych blokoch a smrteľných protiútokoch. Hráči môžu vyzývať nepriateľov na duely a čeliť im tvárou v tvár, ako sa patrí na pravého bojovníka. Cesta ducha využíva stealth techniky, zastrašovanie, jedy, dymové bomby a pasce. Bojové postoje umožňujú prispôsobiť sa rôznym typom nepriateľov. Postoj kameňa, účinný proti šermiarom. Postoj vody, ideálny proti bojovníkom so štítmi. Postoj vetra, navrhnutý na boj proti kopínikom. Postoj mesiaca, špecializovaný na ťažkoodencov. Postoj ducha, krátkodobá schopnosť, ktorá z vás robí neporaziteľného bojovníka, schopného zabiť nepriateľov jediným úderom. Každý boj je unikátny a vyžaduje stratégiu. Bossovské súboje sú skutočnými testami schopnosti hráča. Duely sú rýchle, smrtiace a bez priestoru na chyby. Multiplayerový režim. Ghost of Tsushima Legends. Ghost of Tsushima sa neobmedzuje len na príbeh pre jedného hráča. Režim Legends ponúka kooperatívne dobrodružstvo založené na japonskej mytológii. Tento režim umožňuje hráčom vybrať si jednu zo 4 tried a bojovať proti démonickým nepriateľom. Samuraj. Bojovník prvej línie, ktorý dokáže čeliť veľkému počtu nepriateľov a znižovať poškodenie. Lovec, špecialista na boj na diaľku s lukom a schopnosťou eliminovať protivníkov predtým, než si ho všimnú. Ronin, trieda zameraná na podporu, ktorá môže oživovať spojencov a privolávať bojových psov. Asasín, tichý zabijak s rýchlymi údermi a schopnosťou teleportovať sa na krátke vzdialenosti. Legends prináša niekoľko herných režimov. Príbehové misie. Dvaja hráči spolupracujú na prechádzaní úloh inšpirovaných japonskou mytológiou. Survival. Tým 4 hráčov musí čeliť vlnám nepriateľov a brániť strategické body. Rivals. 2 dvojčlenné skupiny súperia proti sebe a snažia sa prežiť dlhšie ako druhý tím. Raidy. Najnáročnejšie výzvy v hre, určené pre skúsených hráčov, kde je potrebná perfektná koordinácia. Tento režim prináša úplne iný herný zážitok než hlavná kampaň. Nepriatelia majú nadprirodzené schopnosti, prostredia sú temnejšie a celková atmosféra pripomína japonské legendy o démonoch a duchoch. Čím viac hráč hrá Legends, tým viac schopností a vybavenia si môže odomknúť.
Levelovanie tried prináša nové možnosti a lepší výstroj, ktorý výrazne ovplyvňuje silu postavy. Grafika a atmosféra. Krása a brutalita feudálneho Japonska. Svet v Ghost of Tsushima je jedinečný. Každý región ponúka inú atmosféru. Unikátny navigačný systém Smer vetra nahrádza tradičné ukazovatele a ponára hráča do sveta bez rušivých prvkov. Grafické spracovanie je inšpirované japonským umením a samurajskými filmami. Hráči môžu dokonca aktivovať Kurosawa režim, ktorý pridáva čierno-biely filter a filmový šum. Každá scéna v hre vyzerá ako maľba, od rozkvitnutých sakúr po spálené boiská. Ghost of Yotei je pripravovaná hra od Sucker Punch, ktorá vyjde tento rok exkluzívne na PlayStation 5. Tento nový diel sa odohráva vyše 300 rokov po udalostiach pôvodnej hry, konkrétne v období Edo, a presúva nás na ostrov Ezo, dnešné Hokkaido, kde sa v hlavnej úlohe ocitne bojovníčka menom Atsu. Hra sľubuje rozšírené mechaniky, nové prostredia a hĺbší príbeh, pričom hráči budú mať väčšiu kontrolu nad rozhodnutiami hlavnej postavy. Keďže ide o prvý diel série, vyvinutý čisto pre PS5, môžeme očakávať vylepšené vizuály, realistické animácie a plynulejší bojový systém. Oficiálny dátum vydania zatiaľ nebol oznámený, ale hra patrí medzi najočakávanejšie tituly na rok 2025. Tešíte sa na pokračovanie? Napíšte do komentárov, čo na to hovoríte. Anime adaptácia. Sony potvrdilo, že Ghost of Tsushima dostane vlastný anime. Anime by malo výjsť v roku 2027 a vzniká v spolupráci medzi Crunchyroll, Aniplex a Sony Music. Réžiu vedie Takanobu Mizuno, Star Wars Visions, a scenár píše Gen Urobuchi, Fate Zero, Psycho-Pass. Animáciu zabezpečuje Kamikaze Douga, štúdio stojace za Batman Ninja. Tieto projekty rozširujú svet Ghost of Tsushima aj mimo hier a ponúknú nový pohľad na tento fascinujúci príbeh. Tak a máme tu záver. Ghost of Tsushima je jedinečný herný zážitok, ktorý kombinuje pútavý príbeh, prepracovaný bojový systém a nádherný svet. Napíšte do komentárov svoj názor na to, o čom sme sa dnes bavili. Čo si myslíte o hre, jej príbehu alebo hrateľnosti? Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na like a odber. Zapnite si zvonček, aby ste nezmeškali ďalšie herné analýzy. Vidíme sa pri ďalšom videu. Nech vás vietor vedie správnym smerom. Čaute.